Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, Kristiánko. Veľa šťastia, zdravia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Kristiánko. Happy birthday to you. Okay, happy birthday, Kristiánko. We love you, we miss you so much. Take care. Look, look. Teda, mama, čo ty poslala? Nech sa páči. A ešte niečo nájdeme? Ešte niečo nájdeme? Čo tu nájdeme? Čo to tu je? Nech sa páči. Kristiánko, sej babka ďakujem. Tuto do kamery. Here. Say babka ďakujem. Ďakujem. Look at me, look at me, look at me. Čo tu máme od babky? Wow! Colors. Colors. Tak, a to vyskýskať ja mám. And big hug, big hug. Hug, hug, detko, hug, detko. You hug, detko, hug, lolo. Takto vyskýskať. Babka ďakujeme. Babka, ďakujem. Sej, babka, ďakujem. Babka, ďakujem. Hello. Here, to the cameras. Kristiánko, say, we are in Hrebieno. What?